Pozorne sleduj, pretože tu sú 3 analytické nástroje, ktoré nesmú chýbať na tvojom webe. A možno práve teraz zistíš, prečo tvoj raketový web nevystrelil na mesiac. Číslo 3. Google Analytics 4. Pomocou GA4 zistíš, kto na tvoj web chodí, z akých zdrojov prichádzajú, ako dlho sa tam zdržia, akú konverziu vykonali a mnoho iného. Je to ako mať dokonale presnú mapu aktivít, ktorá ti ukáže, kde zarábaš a kde nie. Číslo 2. GTM, Google Tag Manager, je ako ovládací panel, ktorý ti umožní nasadzovať a správovať marketingové analytické skripty bez potreby programátora. Potrebuješ sledovať konverzie, robiť remarketing alebo merať kliky na tlačidlá. Vďaka GTM si všetko nastavíš a sleduješ aktivity návštevníkov webu. Číslo 1. Google Search Console. Google Search Console bude tvoj najlepší priateľ. Ukáže ti, ako tvoj web vidí Google. Či sú tvoje stránky správne indexované, na aké kľúčové slova a na aké pozície sa tvoje stránky zobrazujú, aké problémy má, či bránia k vyhľadávaniu alebo nie. Predstavte si, že máte e-shop s páskou módov, avšak nemáte v sortimente plavky. Google Search Console vám ukáže, že 40% ľudí hľadá plavky práve u vás. Tak čo urobíte?